Aštár 22. veľká jarná cena Staropramen bola v tejto chvíli odštartovaná, dopredu sa derie Love Me spolu s Winfrontom a takisto aj Red Hot Calypso, takže toto je trojica, ktorá privedie kone do oblúka pri jazdeckých oddieloch a je to práve s jednotkou odskakujúci Red Hot Calypso, za ním je to Love Me na bariére, dobre Talstep, v druhou stopou vedľa neho Winfront, za ním Lewis Mistral, Lord Fantasy, Eliter, Osetín a na poslednom mieste Simply Ozzy. Kone pomaly vybiehajú na protiľahlú stenu 1200 metrov do cieľa a je to Red Hot Calypso, Love Me, Winfront a Killward. Na štvrtej pozícii 5. Lord Fantasy, Lewis Mistral, Eliter, Osetín a jeden z favoritov Simply Ozzy. Kone v polovici protiľahlej steny 1000 metrov do cieľa a je to dvojica Red Hot Calypso a Love Me. Za nimi je to Killward a ďalšie kone, ktoré už sa blížia na koniec protiľahlej steny a je to stále Love Me, Red Hot Calypso, Winfront spolu s Killwardom, za nimi už je to 5 dĺžková medzera Lord Fantasy, Lewis Mistral, Eliter sa posúva, Simply Ozzy a Osetín nestíha na chvoste pola. 400 metrov do cieľa a je to stále Love Me. Love Me pod jockeyom Janom Wernerom zatočí ako prvý do cieľovej rovinky, ale je tam ešte dobre Red Hot Calypso a takisto aj Winfront. Killward bude prichádzať, ale je to stále Love Me. Love Me, Red Hot Calypso a Killward, ešte Winfront, Red Hot Calypso, Killward ide dopredu a Lord Fantasy zvonka, ale je to Killward je prvý, Killward, bude to slovenské víťazstvo, Killward, Red Hot Calypso, Love Me.